v prípade narušenia priebehu schôdze predsedajúci vyzve poslanca na zachovanie poriadku. Ak výzvou neúspeje, môže poslanca vykázať a toto vykázanie poslanca je spojené so stratou 1 mesačného platu vrátane paušálnych náhrad. Ak poslanec naďalej narúša poriadok, môže byť vyvedený. Ak poslanec na danej schôdzi opakovane narúša poriadok, znova je vykázaný alebo vyvedený a stráca ďalší celý plat vrátane paušálnych náhrad. Čo sa týka vizuálnych pomôcok, akékoľvek vnášanie, ale ani vyhotovenie vizuálnych pomôcok nebude možné. Takisto sa diskrétna zóna bude týkať časti, kde sedí predsedajúci, kde sedia ministri. Do tejto zóny bude môcť vstúpiť poslanec iba so súhlasom predsedajúceho alebo so súhlasom človeka, ku ktorému chce ísť. Zavádzame povinnosť nosiť primerané formálne oblečenie. Základná dĺžka času na rozpravu bodu bude maximálne pre všetky kluby v dĺžke 37,5 hodiny. Je to čas, ktorý je aj v porovnaní s ostatnými parlamentami úplne štandardný.